Zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli. Moje meno je Jakub Dekíš, na tomto kanáli sa rozprávame všetko hľadom investovania do akcií, finančnej gramotnosti. Takže ak vás táto téma zaujíma, dajte šancu tomuto kanálu, pozrite videa, ak sa vám bude páčiť, tak tu ostaňte. V dnešnom videu sa pozrieme na to, kde ja získavam informácie, aké kanály, YouTube kanály ja sledujem osobne. Ja veľa šoferujem vo svojej práci, čiže sa snažím celý ten čas alebo čo najviac toho času stráviť tak, že počúvam a pozerám veci, ktoré mi niečo dajú, či je to investovanie alebo nejaká self-development, či nejaký sebarozvoj, ale hlavne sa dneska budeme sústrediť na investičné kanály, investičné YouTube kanály, ktoré ja hlavne sledujem, pri ktorých som sa ja si myslím najviac naučil. A nepôjdeme cez Slovenské veľmi nesledujem, ale určite nájdete aj na Slovensku a v Česku zaujímavé informačné YouTube investičné kanály. Ale mali by ste sa, ak sa chcete naozaj sústrediť na investovanie a chcete sa dozvedieť alebo naučiť čo najviac o investovaní, tak mali by ste sledovať veci aj po anglicky, aby ste dostali tie anglické názvy, lebo nie všetky informácie vieme nájsť po slovensky. A práve preto som sa rozhodol taktiež robiť slovník. Môžete vidieť, nie je ešte dokončený, ale slovník, kde vlastne anglické slova investičné, ktoré sú najdôležitejšie, prekladám do slovenčiny a taktiež ich chcem preložiť do češtiny. Takže dajte mi vedieť, nie je to ešte dokončené, ale dajte mi vedieť, či by ste mali o toto záujem, pretože dám to každému, kto to bude chcieť, dajte mi vedieť do komentov, či by ste mali záujem o niečo takéto pre určite začiatočníkov, ktorí začínate, aby ste vedeli si preložiť tie najdôležitejšie informácie. Môžete vidieť, že tu je Asset Liabilities, Debt, čo je IPO, keď spoločnosť je na akciový trh, čiže sa to snažím tak vlastne vysvetliť nielen jedným slovom, ale tak nejakou jednou vetou, aby to človek pochopil, hej. Keď si pozrite napríklad buyback, keď spoločnosť kupuje späť svoje akcie, toto je opačné ako dilution, týmto spoločnosť zväčšuje hodnotu investorom, čiže nejaký taký rýchly opis toho slova anglického, aby ste to pochopili. Čiže určite je to veľa, chcem pokračovať v tomto ešte, ale dajte mi vedieť, ak by ste to chceli, ak by to chcelo viacej ľudí, tak by som to určite dokončil čo najrychlejšie. Určite to bude dlhé, ale je to dobré, aby ste si potom vedeli preložiť. Takže dajte mi určite vedieť a poďme teraz na tie YouTube kanály, ktoré ja najviac sledujem. Čiže najviac sledujem teraz poslednú dobu je Veltion. A je to vlastne, založil ho Adam Taggart, on vyštudoval nejakú ekonomickú školu v Amerike, už neviem akú, ale je to super, super kanál, určite vám ho odporúčam, je to určite po anglicky, ale on robí rozhovory raz alebo dvakrát do týždňa, väčšinou raz s nejakými inými ľuďmi, ako napríklad mal Alf Pakatielo, on manažoval 20 miliardový dlhopisový fond, potom máme DiMartino Booth, ona bola členka Fedu, sa mi zdá, v St. Louis alebo v New Jersey, neviem. A má tam super, super ľudí, proste ľudí, ktorí manažujú portfólia, ktorí sú určite skúsení ľudia. A taktiež má svojich ako keby finančných poradcov, alebo má tam firmu, ktorú on obhajuje, alebo on podporuje, alebo robí im reklamu finančných poradcov. A tam je tento Lens. Taktiež a oni každý týždeň v piatok sa mi zdá robia nejaký ten weekly roundup, čiže vlastne povedia, čo si myslia o trhu, o všetkých veciach, o makroekonomii a všetko, čo vlastne sa deje a či na finančných trhoch, či v ekonomii, či v dlhopisovom trhu a všetky tieto veci, čiže určite ho sledujte a má tam super, super rozhovory a ja som sa veľa, veľa naučil, napríklad David Rosenberg, Stefany Pomboy, to sú makroekonomisti, taktiež super rozhovor, takže určite si to pozrite, ja som pozeral všetky videá, ja to pozerám hlavne cez mobil v robote, ale super, super kanál, určite ho odporúčam. Potom máme George Gammona, George Gammon, on je taktiež super, lebo všetky dôležité veci, alebo všetky dôležité a zložité technické veci rozoberá na whiteboard, čiže na tabulu, kde stále používa tri kroky, v tých troch krokoch vlastne vysvetľuje zložitý proces, ako napríklad FED tlačí peniaze, quantitative easing a nejaké tie transakcie, svetové transakcie, ako fungujú, ako funguje IMF, ako fungujú centrálne banky, komodity a všetky tieto veci, čiže určite
super, super kanál, kde určite veľa, veľa pochopíte. Ja som sa strašne veľa naučil od Georgia Gemona, taktiež robí rozhovory a taktiež keď sa pozriete na jeho druhý kanál Rebel Capitalist, tak tam každý jeden deň dáva nejaké videá vonku alebo noviniek o inflácii, všetkom, čo proste vyjde, čo máme dôležité a ten deň, čo dôležité je, alebo proste aké dôležité veci ohľadom ekonomiky, ohľadom finančných trhov. Takže určite, určite odporúčam. Ďalší kanál, ktorý mám obľúbený, ktorý najviac sledujem, je Marcel. On investuje taktiež do NIA a sledujem ho hlavne kvôli tomu, že on býval v Číne a on má veľké skúsenosti s automobilovým priemyslom aj v Číne. A taktiež je to človek, ktorý sa vyzná, žil v Číne, vie po čínsky, taktiež pozná ľudí, ktorí sú tam, ktorí majú teda nejaké inside information. A taktiež sledujem, taktiež mu platím na Patreone a vlastne som s ním v kontakte, tam sa rozprávame o Niovi, o novinkách, o všetkých týchto veciach, stade mám veľa, veľa informácií, takže tiež ho podporujem, taktiež neviem, $7 mesačne mu platím. Takže Marcel určite dôležitý pri Niovi. A potom Bloggers Macro, to máme vlastne Alphonse Picadiello, alebo Picadiello. A tu, čo ste mohli vidieť, vlastne ten, čo riadil 20 miliardový dlhopisový fond, tak on má svoj kanál, ktorý taktiež vrelo, vrelo odporúčam, sústredia sa tam, toto už je pre takých skôr skúsenejších, sústredia sa tam na ten na credit spready, na dlhopisové, trh s dlhopismi, dôležitý kanál pre ľudí, ktorí už určite niečo vedia viacej, lebo tam už vám nevysvetlí určite, čo je quantitative easing, alebo quantitative tightening, alebo niečo takéto, ale musíte to už vedieť, lebo tam to už používajú vlastne nejaké tie vete a musíte to už určite vedieť, aby ste pochopili, o čom rozprávam. A tu máme aj napríklad video What is money, že čo sú peniaze. Central banks are trapped, čiže centrálne banky sú v pasti. Peak inflation finally here, čiže vrchol inflácie konečne tu. Čiže môžete vidieť, že takéto veci proste veľmi, veľmi dôležité. Potom máme Emila Kalinovského a Jeffa Snydera. To sú taktiež ľudia. Toto už je taktiež zložitejšia nie investícia, ale skôr taká makroekonomika a dlhopisy a finančné trhy ako také všeobecné. Nie je ako investovanie, kde investovať, čo kupovať, ale skôr také, tu môžeme vidieť US dollar rising, utility of treasury bills, čiže dlhopisy, the meat of Paul Volcker and powerful Fed, čiže meat Paula Volckera, čo vlastne predseda Fedu, v 70-tych rokoch, keď sme mali tú najväčšiu infláciu, čo vlastne toto obdobie porovnávame s tým obdobím a niekedy si myslia, že Jerome Powell bude musieť spraviť nejaké razantné kroky, tak ako to spravil Volcker, lebo on vlastne zvýšil ten Fed Funds Rate na sa mi za 17%. Recession Watch, čiže všetko takéto makroekonomika, dlhopisové trhy. Takže toto je už skôr také pokročilo, že to nie je pre začiatočníkov, ale tento Adam Taggart, on je dobrý v tom, sa mi dosť páči vlastne on a tento kanál, lebo on taktiež, a keď je tam niečo dôležité alebo niečo, nejaké, nie že cudzie slovo, ale slovo, ktoré sa používa len v finančnom svete, tak on to taktiež aj vysvetlí, nie stále, ale dosť často to vysvetľuje, aby to ľudia pochopili, čiže tieto rozhovory si určite pozrie človek, ktorý musí vedieť určite po anglicky, ale taktiež nemá až tak skúsenosti s finančnými trhmi a s investovaním, lebo a tuto aj vysvetľujú ako keby jedným dvoma vetami. Takže veľmi, veľmi vrelo odporúčam. Potom máme Codestrapa. Codestrap je vlastne, on spolupracuje s Palantírom a on ukazuje ich produkty v jeho videách na YouTube, čiže ak investujete do Palantíru, tak vrelo, vrelo odporúčam Codestrapa. A potom máme vlastne Amita, ktorý môžete vidieť, robí on hlavne o Palantíre, on tam má najväčšiu pozíciu a on má vlastne každý piatok robia tiež Palantír Weekly sa to volá, nejaký ten roundup alebo takú nejakú analýzu, čo sa stalo ten týždeň v spoločnosti Palantír, nejaké nové partnershipy, kontrakty, zmluvy alebo niečo také a môžete vidieť, má tam Codestrapa.
Má tam ľudí, ktorí sa vyznajú taktiež do softvérov a do týchto vecí, ktorí sú buď predajcovia softvéru, či vedia, ako SaaS spoločnosti fungujú, net dollar retention a tieto veci, ako sa predávajú, aké sú tam marže, a čo je dôležité si všímať, takže veľmi, veľmi dôležité, ak investujete do spoločnosti Palantir. Potom máme tento kanál Finus, tento chlap robí brutálne dokumenty. Určite si to pozrite, Charlie Munger, a potom tam máme Davida Tepera, Renaissance, to je Simmons, potom tam máme Bill Gross, Steve Cohen, Cathy Woods, Larry Fink, čo je vlastne sa mi zdá CEO BlackRocku alebo Blackstoneu, a potom tam máme Carla Icona, čiže on na všetkých týchto ľudí robí dokumenty a sú super, sú perfektné, môžete vidieť 27 minútový, 30 minútový dokument, tu máme George Soros. Takže veľmi, veľmi vrelo odporúčam, ak ste fanatici do investícií a do týchto vecí, tak tieto dokumenty sú úžasné. Ja som videl všetky, aj dvakrát, aj trikrát. Tento Stanley Druckenmiller, to je taktiež veľmi, veľmi dobrý dokument. Takže vrelo odporúčam Finance, Fina EUS. Takže dajte mi určite vedieť, ktorý z týchto sledujete, alebo poznáte, nepoznáte. A potom máme pravda, že Meet Kevina, toho hlavne pozerám kvôli tým vlastne live streamom, keď sa otvára alebo zatvára trh, keď napríklad nemám čas a šoférujem alebo čo a sú dajme tomu nejaké dôležité finančné výsledky, tak si dám jeho a on chodí cez všetky tie výsledky, on má vlastne Bloomberg Terminal, čiže on to tam vidí skôr ako všetko, čiže ho mám zapnutého a vlastne sledujem nejaký ten živý prenos trhu. Sledoval som to na CNBC, ale CNBC ma začalo trošku nasierať, lebo nepáčia sa mi tam ich názory, tak vlastne pozerám skôr YouTube. A potom, čo vám odporúčim, je to, že ak napríklad, čo ja robím, ja idem napríklad na, dajme tomu, pozerám Veltil, nejaké dokumenty alebo rozhovory na tomto kanáli, a keď mám napríklad hociko, nech tam je rozhovor s nejakým človekom, napríklad s Alfom, alebo s Daniel DiMartino Boot, alebo s hocikým, tak si ich nájdem na Twitteri a sledujem ich. Toto je podľa mňa veľmi, veľmi dôležité. Môžete vidieť, že na Twitteri oni dávajú títo ľudia aj Alf, často grafy, analýzy, veci, ktoré sú dosť, dosť dôležité. Takže a to by som vám poradil, že keď si pozrite nejaký rozhovor s niekým, to sa vám páčil, nejaký investor, makroekonom, ekonom, alebo portfolio manažer, hoci kto, ktorý sa vyzná do investovania, tak ho sledujte na Twitteri, lebo ja Twitter používam ako jeden z najlepších zdrojov na získavanie informácií, lebo môžete ísť na Twitter a dáte si napríklad NIO, dáte si latest, čiže posledné, a ľudia tam dávajú informácie, takže a to by som vám poradil, že keď nájdete niekoho, nejakého človeka, ktorého vás zaujíma, ktorý má dobré informácie, viete, že sa vyzná, tak ho sledujte na Twitteri, určite tam dáva zaujímavé dôležité informácie, tweetuje. Takže toto boli moje kanály, ktoré najviac sledujem, dajte mi vedieť vaše kanály, určite ma to veľmi, veľmi zaujíma, či sledujete tieto, či ste ich poznali, či nie, ktoré vy sledujete, či sledujete nejaké, a taktiež, ako som povedal, dajte mi vedieť, či budete mať záujem o túto vlastne tento preklad z anglických investičných slov na slovenské a české. Dajte mi vedieť, aby som, ak vás bude viacej, tak určite to skúsim spraviť čo najskôr na budúci týždeň, hádam, aby ste to mali, lebo je to podľa mňa veľmi, veľmi dôležité vedieť tieto anglické slovíčka. Taktiež, keď ja rozprávam, tak niekedy poviem interest rate namiesto úrokovej sadzby, alebo poviem asset, likvidita je dôležitá taktiež. Takže dajte mi vedieť, ak vás bude dosť, tak to spravím čo najrychlejšie, ale taktiež, ak vás nebude dosť, bude vás len pár, tak taktiež to chcem dokončiť a dávam vedieť, keď to bude. Takže dajte mi vedieť, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, podporí to veľmi tento kanál. Prajem vám krásny deň, majte sa krásne, dovidenia.